O bolesti o dýchaní, čo sa mení na boj o spánku, čo je ako kóma. O tom, že ma neprebudia ani majáky. O tom, že káva nestačí. O tom, že Monster Energy Drink mi 2 roky pomáhal zostať hore aspoň 30 minút. O úraze chrbtice z MHD v roku 2020. O úraze hlavy z februára 2020. Počúvajte, kolegovia, toto nie je sťažnosť. To je pravda. To je môj život. Dusím sa, bolesť plúc je silnejšia než je. Usínam, káva nepomáha, kofeín ma neudrží hore. Monster Energy Drink, 210 plechoviek. Za 2 roky jediné, čo ma držalo pri vedomí. Asi 30 minút, potom zase tma, zase bolesť, zase sen. Hlava ma bolí, zadná časť od februára 2020. A keď už konečne zaspím, neprebudí ma nič. Ani sirény, ani majáky, ani krik. Prajem vám pokojnú službu, opatrnosť. A nech nikdy nezažijete, čo ja. Dýchanie a bolesť, každý nádych je boj. Každý výdych je otázka, bude ďalší. Zápal plúc, hemoptíza, piskot, chrčanie a bolesť extrémna, neznesiteľná, vyčerpávajúca. Tak často usínam, nie zo spánku, z vyčerpania. Káva nepomáha, 2 kávy, 3, nič. Kofeín ma neudrží hore, moje telo to vzdáva. Dusím sa, bolesť plúc je silnejšia než ja. Usínam, káva nepomáha, kofeín ma neudrží hore. Monster Energy Drink, 210 plechoviek. Za 2 roky jediné, čo ma držalo pri vedomí. Asi 30 minút, potom zase tma, zase bolesť, zase sen. Hlava ma bolí, zadná časť od februára 2020. A keď už konečne zaspím, neprebudí ma nič. Ani sirény, ani majáky, ani krik. Prajem vám pokojnú službu, opatrnosť. A nech nikdy nezažijete, čo ja. Monster a prežitie. Rok 2020. Úraz chrbtice v MHD, odvtedy bolesť denodenná, neutíchajúca. Musel som si kúpiť Monster Energy Drink, nie pre zábavu, pre prežitie. Jediné, čo ma dokázalo udržať hore aspoň na 30 minút, 220 plechoviek za 2 roky. To nie je závislosť, to je nutnosť. Keby som nepil Monster, spal by som stále, neprebral by som sa ani na chvíľu. A to by bola smrť, nie náhla, pomalá, v tichu spánku. A potom február 2020. Úraz hlavy, náraz, bolesť vzadu. Odtedy ma hlava bolí neustále, tupo zákerné sneženie, pred očami brnenie rúk a potom tma, spánok ako smrť. Keď už konečne zaspím, neprebudí ma nič, ani majáky, ani sirény, ani krik kolegov, ani bolesť, ani strach, ani nádej. Je to ako kóma, až na to, že nie som v nemocnici. Som doma na posteli sám a čakám, či sa zobudím, alebo nie. Dusím sa, bolesť plúc je silnejšia než ja. Usínam, káva nepomáha, kofeín ma neudrží hore. Monster Energy Drink, 210 plechoviek. Za 2 roky jediné, čo ma držalo pri vedomí. Asi 30 minút, potom zase tma, zase bolesť, zase sen. Hlava ma bolí, zadná časť od februára 2020. A keď už konečne zaspím, neprebudí ma nič, ani sirény, ani majáky, ani krik. Prajem vám pokojnú službu, opatrnosť a nech nikdy nezažijete, čo ja. Odkaz. Kolegovia z Česku, buďte opatrní, vážte si každý deň, keď sa zobudíte. Lebo ja už neviem, či sa zobudím zajtra, alebo o týždeň, alebo nikdy. Prajem vám pokojnú službu, veľa síl a hlavne nebuďte na to sami, lebo samota zabíja rýchlejšie než bolesť, rýchlejšie než choroba. Z úctu člen z Česku, číslo 30. Toto je môj príbeh, nie je veselý, nie je v ňom nádej, je v ňom len bolesť a monster a spánok, z ktorého sa nebudím, ale v ňom aj vďaka vám, že počúvate, že ste tu, že ste moja rodina. A že keď zavolám, tak prídite zajtra. Zajtra už možno nebudem počuť, ale dnes